Futbalisti FC Nitra, opäť podporovaní značnou skupinou Skalných, podľahli vo 4. kole 2. futbalovej lígy skupina Západ skúsenému celku MFK Skalica. My sme boli v prvom polčase lepší, mali sme tam 2-3 možnosti. Mohlo to byť troška iné, ale do šatne sme dostali gól, ktorý nemusel byť, ale to je futbal. V nitrianskom drese sa dvakrát strelecky presadil Paukner, za hosti skórovali Ulrich, Petrovský a Konečný. Prizvukoval som na príprave, prizvukoval som v posledných tréningoch, že pokiaľ chceme byť úspešní, musíme byť aktívni, musíme hrať vyššie, musíme dostupovať hráčom, vyhľadávať osobné súboje, vyhrávať ich. Žiaľ Bohu, toto sa nám darilo len druhý polčas. Vypracovali sme si niekoľko veľmi zaujímavých gólových príležitostí, či spomeniem Benčíka, či strelu Pauknera, či Ivančíka, tam dve veľmi dobré príležitosti, Šmehila, Bosoráda, ale žiaľ Bohu, efektivita bola žalostná, super dal 3 góly, preto vyhral. Futbalisti Nitry tak po výsledku 2-3 zaznamenali tretiu prehru v rade.